Dávaj na stovku. Čabá. Vezíme kúpku. Ty bolo to úplne super. Video natíčaš? No? Flašu to mám na trošku nemám. Čo? Ale v rámci bezpečnosti. Samozrejme. No, však povieš, že máme všetko, ne? Všetko máme zachytené. For evaluation. Bude na hejťu. Ale tak neviem. Pečko nás vyrovná. Dúfam, že to bol potom taký odmrt. Tak si bol úplne stratený. Ty si nič nevedel. Však je, pečko vyrovná. A však to je úplne super, to je úplne super. Úplne samo. Takže chceš akorát na to došnej. Úplne samo to, trošku nakoriguješ kancu vyrovnať, tak sa samo. Ale jedno tým vlád je to také, ale... Nejaký by nebol, že to šmudnieci, nedáš, čo si. Ale tak, vieš, ak je potom na tej druhej, je to také akože vo volante je to také... To idem, teraz je 45. Ja to takto. A pluho proti nepúšťu. Čiže pekne šalené. Stále, no. Ale akože sa zbrzdí akože takto v pohode celkom, že... Nesmíte na veci. Dneska ja si mi zabačil, prosím ťa. Ale inak, počkaj, že vôbec sa tu nič nejde, ne? V základe zabrzdiť. Ako trošičku sa dá nakorigovať. Ale ako na rovinke... Čo to čo nábiačka? Proč bolo to odozvanie brzdí? Ale keď ako zabrzdiť oné pred oné, že tak budeš jemný pred tým oné, jak dívame sa stopne ABS, tak sa dá na rovinku. Ale tak štvorkolku, kde som teraz akože... To je, ale... Teraz navičujeme také video, ty počúvame, Imprezu VRX, STIčko, No. tak to bol, takže sa previesť na zaslúženej ceste na takéto. A nie, už nešlo nejaké strejko, ale vie... A čo treftovačky, to nemyslím zvyknúť. A však teraz tiež môžem. No vieš, tak chvíľa, že si sa pluhol proti, že dobre, ale náchádza sa. Skončil už. To krajina fakt krásna. Ale furt to bliká na tej dvojka. Furt. Aj takto jemne, keď som... A to CC-sko je dobré v tom, že keď zákryte prída, že ide prešmekuje, že keď je to vypnuté, tak ideš rovno. No.
Však jasné, lebo však prešpukuješ. Zakrutá. Zatočené, vidíš? A ide preč. Chcel by som to zadrhol, čo brácho. Čo ti jebe? Milimetre, ne? Ty kokot. Jak som ho minul, ty kokot. Dobre, poď. Dúfam, že to bolo natočené. Ty kokot, no poďme ja teda po... A ja že pohodička, ne? Však čo, nejdem tak rýchlo. No a vidíš to, aha. A kúkal som na GPS, že však není ostrá zákrutá, ako nebola taká ostrá. Čo ti jebe? No tak nie. Poďme pomaličku. Kaďte, skoro si mala šupu do ne, odkliať do lebede. No ja som myslel, že sme v tom. No ja tiež. A čo si oni mysleli? No. Neutekali už od auta? Posúvali sa preč. Neviem ja úplne veľká celá skúška. No inak, sa nevidíš, čo je za zakrúca. No však to. Dám si havrý. Nebojme. Životné ešte. To bolo tak krvajinka toto. Nechcel by som. Ja prosím, nabúral som v benzín. Litovskú tepličku, ale neviem čo. No. Šulamič, čo tam je? Švárenstvo, neviem, jak to hovorím. Zezinka. No, dobre som sa. To veľmi odláhla. No, nechne sa ti. Zadný, blatný, koles, náran. No to neviem, to by ti nikto nezaplatili na to, ne? To ako nemočtené. To si práve rátal, čo mám. No. Ja tak už tak. Pribrzdíme. Stromčeky obačí. Tak ten s tým Cliom, to neviem, čo ho odtiaľ vyťahne. Traktor určite bez problémov. Keby som nebol tak, že som skoro do neho najebal, tak by sme mohli zastaviť a budeš potlačiť. Jak pomôcť. No, tak to asi Pôjde po okolo. Asi nás nechcú vidieť. No. To nevideli moc. Pozriem potom na video teda. Ale neviem, či to tako nedalo preč. Ja aj som si sedí. No, že som to držal. Neviem, či to bude vidno.
som dal. Hej. Nedotknuté. Stromy zasnežené. Hodil by ťa zdeviť, ale tak to nie podľa mňa. Tak do jary by to nechali potom. No. Čakám, keď máme TDIčkový 20 prikazovať. Dokumentujú zavrádzaných smer do Nitry za Rimavskú sobotu v smere do Kornelu. Upozorňujeme, že v Bratislave na Galvanyho na križovatke pri Avione nefungujú semafory a za Trebišovom smere do Slovenského Nového Mesta zastavujú a... Zástav Vaxovcov. No to je sneh. Co kúka? Aha. Brzdy. Ale oni nastoja. No. Musíš si nejaké správne zrobiť. Kúpanie tu nechceme. Čo tam bude dobré? Fatia. Myslíš, že to je? A teta? No, že vraj, hej. Fatiči. Počkaj, no táto cesta? To nie je našťastie tá, čo sme išli včera, ale tam boli také strašné veci. Hej, no. Odnosť. Poviem si to nábrzdí a pôjdem ona. Že tam náhodou.